Ahojte milí priatelia, takže dneska je 10. októbra a my máme deň duševného zdravia a tento príspevok s týmto vôbec nebude súvisieť. Ale nie, robím si srandu, tak trošku bude s týmto súvisieť. A to aj z toho dôvodu, že v prvom rade sa vám všetkým chcem veľmi pekne poďakovať za masívnu podporu. Wow, bolo to úplne úžasné. A zároveň by som chcel nadviazať na môj posledný príspevok a odkázať všetkým mojim priateľom, že neprestávam cvičiť, neopúšťam sa, práve naopak pokračujem ďalej. Akurát aj v rámci projektu, v ktorom pracujem, jednom nádhernom projekte, kde handicapovaní ľudia pomáhajú ďalším handicapovaným ľuďom, som mal možnosť spoznať kvantum úžasných ľudí, jednak kolegov, klientov a ďalší ľudia, ktorí v tomto projekte pôsobili. A musím vám povedať, bola to, a vlastne ešte aj je, úplná pecka. Tento projekt končí v novembri a ja by som rád nadviazal teda na tento projekt a v ďalších videách, príspevkoch vám poviem, o čo ide. Na teraz toľko. Vždy, čo ma poznáte, viete, že sa dlho, je to už 12 alebo 13 rokov venujem osobnostnému rozvoju, neurolingvistickému programovaniu a psychológii, hlavne tej, ktorá teda funguje. Z môjho pohľadu je to práve to neurolingvistické programovanie. A pripravujem ďalšie príspevky, kde sa môžeme baviť na rôzne témy. Každopádne, máte sa na čo tešiť. Verím, že sa máte na čo tešiť. Ja sa teším tiež a držím nám palce všetkým. Čaute.